Čo ste udiali tu virtuál? Sme tu pri mojom videjku, ako môžete vidieť. No, nemôžete, no, hráme v Minecraft. A mám nervy, tak som sa ponervoval s týmto mobilom, že ho mám chuť šmariť, tak kde do Rici, ďaleko do vesmíru ho poslať, on sa mi rýchlo vybíja baterka z neho, lebo si zamyslel, že sa musí prehrievať, aby to bolo zaujímavejšie. Čo? Prečo to... Prečo to zase vychádzalo na tú stranu? Ale choď už aj tu do Riky, zombík. Furt mi vyskakujú také dokumenty, ktoré si ja nesťahujem. Ja nic s tým nerobím. Pekne takto si tu dám podľahu. Pardon za moju nezvyknutelnú. No, mám nervy. Toto poviem a takto aj skončí. Mám nervy, takže budem ich mať určite ešte dlho za tento celý deň, pretože nabíjačka poriadne nenabíja, nič tu poriadne mi nefunguje, ani ja si myslím, že ty kokso, to čo mám akože za mobil, taký zázračný, že nemôže fungovať, akože alebo čo. Takže trošku som aj taký nahnevaný, ale no, už som sa ukludnil. Už je lepšie, pár razy nádych, pár razy výdych a už som v 7. nebi. To znelo veľmi divne. No, dobre. Našiel som si perfektné miesto medzi horami s veľmi veľa jaskyňami, takže sa mi to bude aj hodiť. A čo by som ešte také povedal? Nemám čo také povedať. Tak sa ešte trošku prekopeme tu. Či môžem? Jasne, musím sa kúknuť. No, nikto to nebude vidieť. Len akurát túto hlínu budú vidieť, takže ju musím dať dole a aby museli vidieť, že mám perfektný domček, bez ktorého sa neobíde ani človek. Tak to tu takto ešte porobím. To budeme mať dvierka. Takže tak. Môžem si ničiť čo chcem, kedy chcem, ako chcem, s čím chcem. Všetko, takže nepíšte mi do komentárov, že ty ničíš veci, ty ničíš všetko krompáčom. Mám právo si ničiť čím chcem, čo chcem. Takže, keďže to je môj svet, ktorý si môžete nastaviť medzi SEDS, by vám to za chvíľu malo vyskočiť. Idú o 19. v noci. Takže, padej, kámo, padej. Toto si dáme preč, tak si to predstavujem. Tuto stenu celú budeme mať drevenú. A toto si tu trošku posuniem. No dobre. Takto si to takú predstavujem. A tuto si predstavujem... Ježiši, musíme sa topnúť domkou.
home. Sweet home. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No takže, dobre, tak toto bude lepšie. Zničíme túto tú perfektnú cestu, poberáme veci, čo sa nám neobchá. Tak, asi. Toto tu dáme preč. Ježiši, cestu nie. Tak, ale tak. Topneme sa tam. Home. Ježiši. Castle. Jirka Castle. Tuto je cesta. Asi položím tu. Zatiaľ. Tuto bude mať jedlo. Kamoško 7%. Mne sa to bude striedať medzi 100 a 9 a pochne mi sekne mobil. A kamo teraz je 6%. Tak viete čo? Takto dám. Toto tu zničím. Aj s tou torčku. Pardon za menší poklesy FPS. Neviem, čo mi to robí. XP ma posilnilo o ani nie 1 cm. Nerob! Tak. Čo? This is perfect. Takže my chceme spraviť schody. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kamoško, zase. A mi zase zaloguj Minecraft, tak ja... OK, necháme. OK, ide. Takže pekne. Tak. Kde to dávam? Tak vyskúšam. Tak. Tak. 1, 2. Nepáči sa mi to takto. No, celkom páči akože. Nemám proti tomu problém, ale akože čo tu dám? Tu dám cestu, tu nie, tu sú schody, tu neviem čo dám. A tu ešte, nie? Tak no, potom by sa mi to akože páčilo viacej. 1, 2. Takže minul som stack. No dobre, už to nechám tak. Húha. Čo ja to vždy vygrcám? Heble. Nie? Tak nič. Heble. Ešte tu si dáme druhý taký menší poker. Ha. 1, 2. No, dobre. Celkom to ujde. Zatiaľ.
To musí byť viac ako ujde. Neviem, prečo som to pomenoval hrad. To castle. Keď to zatiaľ vôbec ako castle nevypadá. Castle. Zle. Raz, dva, tri, štyri, päť. Hop. Raz, dva, tri, štyri, päť. Hop. Raz, dva, tri, štyri, päť. Hop. Hop. Pla. Raz, dva, tri, štyri, päť. Ďakujem za to, že si mi tu chcel pomôcť, ale... Kurník, čo? Európa. Takto pekne vyspíme. Púkame palce. Pekne sa tu zrazu napojíme, objavíme. Ty čo chodíš do môjho domu? Kto ti dal... Kto ti dal právo chodiť do môjho domu? Nikto. To prečo si tu prišiel? Pretože som zázrak. Ale nie, on nám tu pekne zhorel. Aha. Dobre. Wow. OK. Hop, hop. Ej, bysťu. No, nevychádza to najlepšie, ale môže to takto byť. A teraz, raz, dva, no. Nine! Toto by som akože mohol dáko zazdiť. Sa mi to tam nepáči. Kde mám drevo? Home, sweet home. Mám výsledek pivky. Sú tu kostivky. Sú tu kostičky, toto si dáme pekne tieto dyne na chvíľku preč. Aha, a ešte čo som to chcel. Jak to bolo? No, ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite like, odber a ja sa s vami lúčim a vravím vám it's way.